Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Nie len s Adrianom samozrejme, ale aj s kolegom Norbertom Lichnerom. Dobré ráno do štúdia 54 prajem. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Povedz, aký mám pekný obrázok za sebou. Išiel sa navštíviť Matoviča s Kolikovou. Vidíš, tuto hore je napísané. Aha, ja psychiatria, že buď väzenie, ja som si myslel, že buď väzenie, alebo Pozri sa, koľko krvi je tu na zemi. Vidíš. No, tí, čo počúvate, tak to je... Dobre, to je vedľajšie. No, a čo som chcel k tomu... Keď sme rozprávali o tých labákoch na Ukrajine, že tam Američania majú, tak sme boli hoaxeri, keď sme rozprávali, že na tých nešťastných, hlúpych, vypatlaných Ukrajincoch robili pokusy, tak sme boli hoaxeri. Keď sme sa bavili kedykoľvek, a či už sa to týkalo Srbska alebo Ukrajiny, že proste tí ľudia sú na náhradné diely používaní, tak sme hoaxeri, tak si vymýšľame, lebo Ukrajina je demokratický štát, však pani Čaputová, aj Ukrajina a Severná Korea. Tieto dva štáty sú... Aj Turecko, to je ostrov demokracie podľa Kisku. A ešte to, podvodník z Potater ešte toto povedal. No, a pozrite sa, ako tieto konflikty, oni sú... Ja viem, že veľa ľudí si to neuvedomuje, lebo veľa ľudí proste v podstate sú dobrí ľudia a myšlienky vám nechodia na takéto miesta, ale ja vás tam vezmem. Lebo žijete iba v nejakej bubline, v nejakej predstave, že proste svet je krásny. Ak je chaos, a čo vojna je chaos, tam sa dá stratiť toľko ľudí, dobre som použil slovenčinu, dá sa ich stratiť, ani pes po nich neštekne. A samozrejme je plno ľudí, ktorí sú ochotní zaplatiť, lebo mu zlyhalo srdce, alebo ja neviem, oblička, už som sa povedal ladvina, ale som sa tomu vyhol. Napríklad v takom Kosove by vedeli rozprávať. Takže ale rôzne. A tá Ukrajina, tá bola takýmto spôsobom rabovaná, že ešte tam Rusi neboli. Ale proste čím väčší je chaos a vojna je veľký chaos. Pozrite sa, stratil sa tam na onom, lebo však aj vojakov zranených. A kde čo tvrdia, ja neviem. Ale tak zomrel v boji, tam ho roztrhal nejaký delostrelský granát, tak kto ho bude hľadať? No a možno má iba, ja neviem, zlomenú nohu, kto vie. Takže tento obchod s ľuďmi, či už na sex, na otrockú prácu, alebo na náhradné diely, je jeden z najväčších biznisov na tejto planéte. Že mainstream o tom nerozpráva, je záhada, alebo iba sa... Rozpráva, obhajuje pedofíliu. Alebo obhajuje pedofíliu. Tieto decká môžu podriť sa, veď to máš... Ako, poďme sa pragmaticky, bude to znieť hrozne, ale proste treba si to uvedomiť. Však dobre, vezmu to dieťa, môžu ho nejaký rok, dva sexuálne zneužívať a keď sa už zunuje, alebo už sa im zdá, že je staré, alebo už má 8 rokov, no tak ho predajú na náhradné diely. A iné dieťa, ktoré má teda starostlivých, bohatých rodičov, má nejaký problém, no tak z tohto dieťaťa, čo 2 roky niekto, alebo 3 roky sexuálne zneužíval nejaké hovedo, no tak ho rozkuchajú a proste rozpredajú tie orgány. Toto sa deje. A môžeš si tvrdiť, že Lichner hoax a vymýšľať. Toto sa deje. To sa deje teraz, v tejto chvíli, keď počúvaš, sa to deje na tejto planete. Či sa ti to páči, alebo nie, či tomu veríš, alebo neveríš, nič to nemení na fakte, že tieto veci proste existujú. A možno časom sa dozvieme, že koľko známych figurín a ľudí, ktorí obhajovali od liberálnej demokracie cez čo to oni majú, očkovanie a neviem čo, že koľko ľudia sú v tom zapojení, tváre takýchto kampaní. Nemáte predstavu, čo sa tu deje. Ani to nechcete vedieť, ale budeme boli progresívne Slovensko, lebo prečo nie? Zomrelo niekedy 1 milión ľudí na základe lži? Takéto veci sa však nedejú. Nie, to sa nikdy nestane. Lebo my sme Západ, my sme západná Európa, my sme Spojené štáty. My sme tí nositelia demokracie a humanizmu. A milióny račan. A čo? Aká lož? No tak dobre, no a čo už teraz? 10 000 Slovákov. 25 000 Slovákov. A čo?
A čo? Hej. Ale ja nedaj Bože poviem, že hovedo v relácii a 85. poskočí srdce, lebo hysáky chytajú, že ja som povedal nejaké škaredé slovo. A že milióny, 10 000 Slovákov okolo vás, tak potom, ale tak, ak ťa však ja nevravím, že ťa musí zaujímať nejaký Slovák, ktorý zomrel proste na základe toho, že ty si šiel a mal si krvavé oči a volil si Matoviča. Ja to nevravím. Ale potom daj mne pokoj. Tak ja to môžem začať nadávať. Však teba smrť nerozhádže. Jak ťa môže rozhádzať niečo, čo ja poviem? To je len pokrytectvo, čo? No ale to samozrejme nikoho nezaujíma. Ty nerozprávaš škaredo, Lichtner, lebo ty si, ak keby si v krčme bola, ja neviem čo. A ty si čo? Keď ti sused zomrel, lebo mu povedal lekár, že otvor si okno. Alebo ho zobrali do nemocnice, napichli ho na ventiláciu, vedeli, že ho zabijú a zabili ho. A tebo to ani netrkne. No. Tak teraz kto je väčšieho vedo? Ha? Ja? Alebo ty? Len sa nad tým zamysli. Lebo len niečo, aby pekne kravatka, aby bola, vieš, a oblečík, vieš, a usmievať sa, a jamky, a prechádzka s obsom, a ja neviem, aké sračky, na čo Slováci proste letia, jak muchy na med. Hej, ja, jasne, toto je to najlepšie. Hej. A príde ti inkaso a realita ťa drbne medzi oči. Áno, dobre si počul, drbne medzi oči. Hej. Možno by sme mali byť menej pokryteckí. Možno by sme sa mali pozerať na to, že deti na náhradné diely, teda ak Lichtnerové škaredé slovo no tak aj deti na náhradné diely by mali byť Čo? Pre slniečkárov možno, pre tých, ktorí nechápu veci. Hej. A po nezmyselnej dvojnásobnej vražde, hej, jedného, proste každý ľudský život má hodnotu a nebudeme, proste je to tak. Hej. Ale potom to ti povie Zuzá, že a teraz, alebo táto, jak sa volá, Puškárová, niekto ti povie proste v telke, že treba plakať a ty začneš plakať. Hej. A fajn, ja s tým nemám problém. Ale prevážajú deti cez Slovensko na náhradné diely. Mainstream, Zuza, všetci títo mudrlanti a všetci tí, čo ste plakali pri teplárni, hej, kde ste? Biznis s náhradnými matkami na Ukrajine, frčí. Hej. Ako lebo normálny štát by to malo byť akože plné sú médiá toho a ľudia ako jeden povstanú a proste a ide sa to riešiť tieto veci. Hej. Žiadne pobúrenie, žiadne... Nie. Prečo? Lebo to v telke nepovedali. Hej. Ale ja poviem hovno v relácii a ste na nohách. Nohy. Hej. Lebo tvoja predstava je, že v rádiu by nemalo zaznieť slovo hovno. Moja predstava je, cez Slovensko by sa nemali prevážať deti na náhradné diely, ktoré nie, že zoberú mu jednu obličku a nechajú ho žiť, ale rozkuchajú ho ako zviera a použijú všetko. To je zase moja predstava. Teraz je otázka, či tvoja predstava o krásnom jazyku v rádiu má takú istú váhu ako moja predstava o tom, že nenecháme, aby deti kuchali proste na náhradné diely. Mne ide o to pokrytectvo. O nič inšie. A čo ja... Čo? No, tak ako, dobre, veď nikto nevraví, že ťa to má rozhádzať. Nejaké dieťa mŕtve, zneužívané, ja neviem, rozkuchané. Však nemusí ťa to rozhádzať. Ale potom ťa nemôže rozhádzať ani slovo hovno. Pre Boha živého. Tak si cynik, tak buď si cynik, alebo nie si. A ak si, tak ja to môžem nadávať koľko chcem. A s tebou by to nemalo ani pohnúť. Keď s tebou rozkuchané malé deti nepohnú. Tak keď si cynik, tak buď, veď ja ti to nevyčítam, ja iba hovorím. Alebo zase, takisto ako slniečkári. Teraz mám chuť byť cynikom, ale tuto nie, lebo tu viem, Norbert@infovojna.bz, tam môžem napísať hajzlovi, aby nepoužíval slovo hovno. Však. Tam sa hneď vieš realizovať. Ja neviem, že mi píš. Ti to nevadí. Hej, no však, hej, alebo holík, čo pobehujú po javisku a volajú tu o mene, hej. A ja neobhajujem svoj slovník, ja ho neobhajujem v žiadnom prípade. Ako je, aký je.
Proste, naučil som sa s ním žiť, možno sa s ním naučíš žiť aj ty. O to nejde teraz. Len ide o to, rozumieš, že vrah ti nevadí. Ale cigán, čo ukradne Tatranku, tak je proste oheň na streche. Rozumiete? To ten dvojaký kilometr. O to, že v jednej chvíli proste si cynik a zaujíma ťa iba to, čo sa deje okolo teba, aby si mohol ísť do Chorvátska, na kamene sa tam lámať. Ale potom počuješ niekde nejaké škrdé slova, si pobúrený, no normálne by si napísal aj na Mars Marťanom, že preboha, toto je hrozné. Jak ťa môže pobúriť škaredé slovo viac ako rozkuchané dieťa? Nad tým sa zamyslím. Ja nepotrebujem odpoveď, mňa ani nezaujíma tá odpoveď. Ja len hovorím. Každý si dajte túto otázku sami. A teraz, ak budeme toto ignorovať, no ale dobre, no aspoň ste Slováci, aspoň chránite krásu slovenského jazyka a nejaké ukrajinské deti, však a že by zaujímali nejaké ukrajinské deti. Preboha živého. Pozrite sa, ten národ je zdecimovaný. S tým národom vydrbali, oklamali ho, pozabíjali mnoho ľudí, 100 000 poslali na jatky. Lebo však Zelenský si šiel sadnúť s tým Putinom. Prišiel Boris a povedal nie. My vám všetko dodáme. Evidentne asi dodávajú a majú čo dodávať, ale čo už nemôžu dodávať teraz západné krajiny, vrátane Slovenska, sú Ukrajinci. Lebo tých už nejak nie je. Lebo boli pozabíjaní Rusmi. Počúvate Rádio Infovojna.